Mojím obľúbeným predmetom je modelovanie biomedicínskych systémov a procesov. Môžem to priblížiť na mojej téme, čo je modelovanie krvných buniek, čo sú červené krvinky. Modelovanie spočíva v troch krokoch. Najprv sa spraví matematický model, ktorý sa implementuje do počítača. Tento model treba potom zvalidovať, to znamená overiť, či sa náš počítačový model správa rovnako ako reálne bunky. A potom tretí krok je už samotné použitie toho modelu, kde spolupracujeme buď s lekármi alebo s biológmi a vyvíjame mikrofluidské zariadenia na filtráciu rakovinových buniek. Robíme len počítačové modely, ktoré umožnia dizajn takýchto mikrozariadení, ktoré dokážu takéto bunky potom odchytiť na ďalšie štúdium. S touto prácou sme začali v roku 2012 a už odkedy sme publikovali prvé kódy, máme mnoho citácií a dokonca poznáme asi 10 výskumných skupín na svete, ktoré reálne použili náš software na ich vlastný výskum. Mám dve témy výskumné. Druhá je umelá inteligencia so zameraním v mamografii a histopatológii. Umelá inteligencia má jednu vlastnosť, že ona sama si vie nájsť vzory, ktoré interpretuje ako náchylnosť na vývoj rakovinného nádoru, ktoré ani samotný doktor nemusí zbadať. Na druhej strane nie je dokonalá a tie veci, ktoré tam doktor vidí, ona zase nemusí zachytiť. Čiže ideálne je, aj keď výsledky umelej inteligencie sa neberú ako absolútne, ale skôr ako rada pre toho doktora.